Svoju tvorbu predstavujú v širokom generačnom zastúpení, v rozmanitom a rozdielnom tvorivom a tematickom vyjadrení i v rôznosti foriem umeleckých prejavov. Preto chápanie abstrakcie ako niečoho nehmotného, nejestujúceho a od skutočnosti vzdialeného neobstojí. Tvrdenia, že abstraktné dielo je bez výpovede, prázdne a bezobsažné, sú len nepochopením a neuchopením dialógu medzi autorovým dielom a vnímaním diváka. Je to práve abstraktné dielo, ktoré ponúka výnimočný rozsah a hĺbku rovin chápania zobrazeného. Je len na nás, na prijímateľoch predostretej umeleckej výpovede, ako veľmi dokážeme súzvučiť a komunikovať so zhmotnenou autorovou predstavou. Abstrakcia ponúka tvorcovi i adresátov jeho odkazu široký horizont konotácií symboliky, filozofických odkazov i reflexií osobného až intimného rázu. Abstrakcia prekrýva realitu osobitosťou a originalitou foriem, tvarov a jedinečnosťou jednotlivých obrazení. Nekopíruje, nenapodobňuje, naopak ponúka celkom špecifické možnosti dialógu medzi divákom a tvorcom. Netreba si však na základe týchto charakteristík domýšľať, že abstrakcia je umeleckou anarchiou. Má svoje jasné špecifické a formotvorné štandardy, bez ktorých by nikdy nevytvorila umelecký štýl. Abstraktný prejav, jeho základné súčasti a imanentné formy sú súčasťou umeleckého prejavu človeka snáď od počiatku. Elementárna symbolika a forma sú súčasťou najstaršej výpovedí umeleckého ducha jedinca. Po vyššom stupni, neskôr prevzatou a doplnenou o systém vedomého a zámerného prejavu intelektu a vedomej rozumovej a tvorivej činnosti. Abstrakciu práve preto, práve z týchto dôvodov treba poznávať a pochopiť, naučiť sa jej rozumieť a intenzívne ju vnímať. Aj na výstave Umeleckej besedy slovenskej máme možnosť zoznámiť sa so všetkými predostretými kvalitami v kolekcii umeleckých diel. Máme jedinečnú príležitosť vnímať rôzne výrazové kvality predstavených diel. Či sa už na obrazy alebo viacrozmerné objekty, vždy je z nich prítomná geometrická čistota a redukcia tvaru, dramatická expresivita vystriedaná témami harmonii a pokoja, extrovertné výpovede s introvertným dialogom a duchovnou symbolikou. Konkurujú si premyslené kompozičné tvary s formálnou improvizáciou,
plochami, zdravosťou a hĺbkou originálnu štruktúru. Je zachované znakoslovie a naplnenie kanónu. Či už chápeme líniu abstraktného prejavu členov umeleckej besedy slovenskej ako vlastnú podstatu ich tvorby, alebo ako záchvel tvorivého génia, vždy bude každá prehliadka tvoriť osobitú kapitolu pri prezentáciách umeleckého prejavu jej členov. Je preto opäť vzácnou príležitosťou mať možnosť vidieť výstavu členov umeleckej besedy slovenskej s touto témou.